Je nám cťou vyhlásiť najúspešnejšieho atléta alebo atlétku v kategórii do 22 rokov. Veríš v osud? Áno, ale taktiež verím skôr v tú Božiu silu, akože. A takisto vo svoje schopnosti. Samozrejme. Dobre, tak nech si to dlho vydrží. Mám pocit, že takisto máme obáločku pre teba. A vo svoju húževnatosť. Mimochodom, tú obálku, ktorú držíš v rukách, nie, ešte neodchádzaj, prosím ťa. To by sme mohli vysvetliť, pretože máš tam taký darčekový poukaz na pobyt pre dve osoby, na 3 dni a zdôrazňujem 2 noci. Tak lebo prísť len na deň, tak toto nie je detský tábor, hej, takže si to musíme užiť, lebo navyše ide o hotel Pieris, to znamená, že parádny wellness k tomu, regenerácia je veľmi dôležitá. Ja mám na jazyku otázku, že s kým pôjdeš. No, ale dobre, necháme to tak. Nech sa páči, pre teba krátky list, ale keďže máš plné ruky, tak asi by som ti ho mal prečítať, že? To sa neodmieta. No, môžem to nechať na vás. Je to veľmi krátke. Čau, Gabi. Nebuď meka a skús to aj so mnou. Veľmi po tebe túžim. Tvoja 1500. Len to nie. Na túto reakciu sme čakali. Ja pridám aj horoskop teda, možno ako výzva k tej 1500.